výborné, absolútne výborné, dokonalé. Jak jeden muž a jedna žena ste tancovali. Mňa miestami kuracina prebehla. Zimom riavky, normálne až takže. Sme tanečná skupina Shakers z Martina. Vznikli sme skoro pred 9 rokmi a venujeme sa tanečnému štýlu hip-hop. Nepotrebujeme byť v Bratislave, nepotrebujeme byť v Košici a nepotrebujeme byť v Prahe, v Kodani, kde sme mali všade pozvánky trénovať, kde sme mohli ostať trénovať, ale že proste ostávame tu na Martine, na Slovensku, tak aby ľudia videli, že aj v tom malom meste sa dajú robiť zázraky. Dokážeme sa pohádať kvôli čomu? Asi kvôli tancovaniu jedine, lebo na tom nám najviac záleží. Naše úspechy sú 16-násobní majstri Slovenska, majstri a vicemajstri Európy a vicemajstri sveta. Proste tanec je náš život a tanec je pre nás všetko. Myslím si, že máme to šťastie a svoj sen už žijeme. Shakers! Dámy a páni, tanečná skupina Shakers! Ha ha!